Čaute, tu je Azuvad a vítajte pri ďalšom pokračovaní zo 7 Days to Die. No a pokračujeme tam, kde sme skončili, akurát ja sa snažím prečkať noc tu na a kopu mi tu nad hlavou, padá mi tu hlina na hlavu. Zombici. Keby je 6 hodín, tak na nich vyletím a podstrelám ich. Ešte počkáme 30 sekúnd. No. Myslím, že to už je jedno. Trošku to tu rozšírime. A potom pôjdeme ešte trošku nižšie aj. A toto bude taká hlavná miestnosť po vstupe. Dobre. Hej, to je ťažšie. Fajn. Dajme si sem tieto framey. Spravíme to takto 3 na každú stranu, alebo 4. Uvidíme. Každopádne budeme musieť aj vyliezť von potom. Myslím, že toto je fajn. Tak tam budem musieť... Vidíte? Dá mi tu hlina na hlavu. Celú noc. 1, 2, 3. Dáme to iba 2. To nevadí. Vykopme to ešte tu. Behneme von. Vymlátiť ich. Pretože budeme potrebovať ďalšie framey. A ďalší clay. Takže ideme na to. Ty mi túto jamu kopeš celú noc. Tak to si si začal zahrávať so zlým človekom. Tak. Kož čo si tu vykopal. Pekné, pekné. Čiže ďalšieho zombíka ešte. Hej. Tu som. Do hlavy treba. Dostal do hlavy, čo je? Aha, ten je mŕtvý. Dobre. Ale stále počujem ďalších a ďalších. Ešte sa to tu... To nemám rád, keď sa tak nahnú dopredu. Definitívne nebol mŕtvý. Ten ma uspajdlo. To si zoberieme. Aj tu nejaká si zoberiem, len namiesto čoho? Gunpowder, no to zatiaľ nepotrebujeme. Tak to je málo. Dobre, najedzme sa. Neviem, jak som na tom, čiže... Možno to minieme všetko. No a budeme potrebovať klej. Klej je taká tá oranžová hlina. Inak takisto budeme potrebovať kožu. Človeče, ale kde kožu zobrať? Možno by som mohol rozobrať to oblečenie niektoré, čo mám na sebe, toto ledr. To som našiel, takže skúsime to rozobrať. A to najde rozobrať. Je škoda. Klot? To ide rozobrať. 4. A na spacák potrebujem čo? Chcel by som si dať sleeping bag aspoň na zem. 6. Moment, klot. Koton. A veď to máme. A toho tu je celkom dosť, pozrite. Toto je všetko koton. Môžeme pekne tu na nazbierať a urobiť z toho ten klot. No, to by som vedel, som nemusel ani ten armor rozoberať. Zbytočné. Myslím, že budeme mať dosť sleeping bag, tak. Si ukraftíme.
To si ukraftíme a hodíme si to dovnútra, aby sme sa mali kde spavnúť, keby náhodou sa niečo stalo nepredvídané. Takže dáme si to zatiaľ nejak sem, sa dá potom ľahko zobrať a prehodiť. Dobre. No. Teraz poďme nájsť clay. Toto by mohlo byť clay. Jop. Miesto. Budem toho potrebovať dosť, takže zoberieme čo najviac. Oh, po tejto si necháme. Vezme olej. Zobral som ho naspäť, že? To by mohlo zatiaľ stačiť, ale budem potrebovať nejakú trávu ešte, čiže nakopme si trávu. Neviem, jak rýchle ešte získať trávu ako týmto spôsobom, čo je celkom škoda. Pretože by som jej potreboval celkom dosť. Chcelo by to nejakú kosačku. Neviem, či to je v hre, myslím, že nie. Kavetička tu ešte nie je. Bo nejaká kosa, taký je varku. S tým prešiel a vyrobil mimo... Vyrobili... Ježiš, neviem rozprávať. Uf. Vyrobilo by mi to. Len vlastne trávu. Alebo pozberalo, lepšie povedané. No, ale potrebujeme... Cobblestone... Frame. Tak toho čo najviac. A potom vám ukážem, na čo som zbieral ten clay. Neviem, čo prúvedal viacej tej trávy. Hop, rozbila sa mi sekerka. Dáme si ďalšiu. Fragment to vyhodíme, kotonu je to celkom dosť, takže... Aha. Musíme to takto dať. Cobblestone frame. Ďalších 52. Toto ťa bude stačiť. Na túto prvú miestnosť musíme to tu zvýšiť trochu. Aj keď... Moc to zvyšovať nechcem, pretože tam už kopali zase zombíci. No tak aspoň trochu. Torčku. Na čo on drží tá torčka? To je divné. A ou. To sme celkom dosť vysoko. Som to predstavoval trošku inak. A nevadí. Uvidíme. Opa, tu na nemám frame. Ja som chcel dať ešte jeden do rohu. Tak. Fajn. Tam je. Tu na vyzerá, že sú, čiže začneme to dávať hore. Tak ďalšie. Aj keď... Musíme najprv urobiť tú podlahu. Predsa len, pretože potom ich už nevyplním. Takže takto. No a ešte si dajme craftiť... Toto. Sa vlastne používa. A to potrebujem ten clay. Ty brďa, toho máme kopu. To sa používa na vylepšenie týchto frameov.
Výplnenie. Takže budeme mať pekne tvrdú kamennú podlahu, steny aj strop. A nám to vydrží niečo. Mohol som to trošku ale nižšie postaviť, tú podlahu, ale teraz už sa mi to prerábať nechce, pretože už toho mám celkom dosť. By som nemusel strop stavať vlastne. A tak nevadí, kúsok bude trčať možno. Aspoň to nájdem. A možno potom aj hore niečo postavíme. Tak, svieti nám slnko, kadial. Tadial. Akurát to tuším tam presvítalo. Ne? Mi len zdalo. Tieto rohy. Ostatné potom dorobím. Hlavne tieto rohy. Tak. Tam musím ešte vykopať. Tu na nemáme frame. To asi nie je vykopané. Drop. Poďme pre drop. Trošku zmena nezaškodí. Pre zmenu. Hádam, tam dobehneme teda. Mám už označený dom na mape. Mám, dobre. Takže tým smerom. Myslím, že tam bude niečo dobré. Motorová píla by tam mohla byť, alebo nejaká zbraň. Aj s nábojmi. To by bolo definitívne super. Definitívne. Má sa mi to celkom ďaleko, ale... Možno to zase nezmizne. Týmto smerom to padá. No, uvidíme. Uvidíme. Sme smední, čo je dobré, pretože aspoň si môžeme doplniť staminu. Keď bežíme, takže si ešte trochu necháme toho smedu. Macha. Come on. Je ten drop. Týmto smerom to musí byť. Musí. Nehovorte mi, že to zmizlo niekde, alebo som si to nevšimol. Tam to padlo. Váááá! Strašne slabo to je vidieť, keď to padne na zem, sa mi zdá, že... Skoro vôbec. Kde som to už? Ah! Tamto je ono, tuším. Tá krabica. Jop, to je ono. Jo, našli sme to. Tak, rýchlo to vybrakujme. First aid kit. Antibiotika sa budú hodiť. On to bol taký... First aid drop. Bohužiaľ, žiadne mesto ani týmto smerom. Tu je voda hore, aha. Som si ja nevšimol. Budeme musieť omrknúť tú vodu. Či sa z toho bude dať získať pitná. Neviem, jak to funguje, či tu sa odlišuje špinavá voda a pitná voda. Viem, že samozrejme, keď naberete vodu do pohárov, tak treba ju prevariť. Neviem sice ako, ale zistím. Voda. Ja o vode a voda za rohom. Alebo v ruksaku. Tak toto... Čo je to jaké? Red tank top. To dáva waterproof, insulation plus 2. To asi to isté, kašleme na to. Zbytočne nám to bude zaberať miesto v bagli. A čo by sme mohli jedať dole jeden strom?
na drevo. Dobre, to sa vyrába. Ideme dobre? Ne, trochu tak. Dobre. No a vyrobiť si potom aj nejaké tie skrinky a porozdeľovať to. To znamená, aby sme museli vláčiť všetky tieto first aid kity. Máme ich celkom dosť. 15. Čo je fajn, samozrejme. To sa hodí vždycky. A tam vlastne hore to vidím, kde mám dom. To ste mi tiež písali v komentároch. Takisto tam je deň a čas. Svetové strany. Čo je dobre spravené. Aspoň sa musím stále na mapu pozerať, ale pozerám, že tu je fakt voda. To som si predtým ani nevšimol, keď som to tam zakladal, čiže nakoniec to bude asi dobré miesto. Len škoda, že neviem nájsť žiadne to mesto. Lebo fakt ideálna pozícia by bola niekde blízko mesta, ale tak ešte to tu nemáme oskautované dokola, čiže možno. Možno bude niečo, tamto auto. Dá sa vylutovať. Dá. Ukáž. Sme ešte nepozerali. Duct tape, a. Whatever. Bež. Bež, lebo tá zožerem. Zombíka. Mŕtva na jednu šupu. Šikula som. Dobre. Čo spravíme? Aha, sa to sa nekraftilo, lebo no, to je jedno. Čo vyhodiť? To zatiaľ môžeme skrapnúť. A to po tejto seeds. Jop, to chceme. A takisto z kukurice chceme corn seed. Co teda stačí? Seklo mi to. Celé sa to nejak seklo. Asi už to malo dosť týchto cobblestone blokov. A dobre. Viete čo ešte spravíme? Vykopme tu trochu hliny. Nestrašilo. Tak, fajn. Dá sa ísť von aj dnu. Zatvorme za sebou a poďme tieto bloky sem podávať, jak sme chceli. To znamená takto, takto, takto. No, budeme musieť vykopať ešte kúsok. Fajn. Fajn, fajn, aj toto tiež budeme musieť vykopať. Tam bude zase, že tam bude jama. Hop. Načapujeme. To je bordelu. Tu sme chceli vylepšiť. Predtým než tam dám tie bloky na to ďalšie. Potom by to už neišlo. No a potom budeme ďalšie miestnosti pokračovať týmto smerom dole. Čiže urobíme si také takú základňu s viacej miestnosťami. Samozrejme najprv treba tento základ dorobiť. A to spravíme dneska, hádam celé. A potom aj skočím pár vecí, ale
Budem musieť odkopať aj tamto. Tam potom hodím na to hlinu normálne ručne. Toto vzadu ešte nemáme však. A to som úplne zabudol. A tu na nemáme ani frame. Sakra. Chcem torčka. Kolek torč. Dober to. Sakra. Vezme tu nejaká. Sakra, už sme není ani hladný. Čo mám vyhodiť, čapku. Tak torčka sa hodí. Torčku si niekde šmaríme. Chcel sem na zem. Tu tam som to rozbil riadne. No a máme tu tieto potato seeds. Aha, vlastne to sa muselo ale zasadiť do nejakej takej pokopanej zeme. Mám taký pocit, keď si dobre pamätám. Neviem, či to tak stále funguje, ale radšej si ich nechám u seba ešte. No a... už konečne dorobiť toto. Stále od toho odbieham. Spravíme túto podlahu, hodím sem framey a toto, čo robím teraz vlastne s tou podlahou, to urobím vo skrine. Aby ste stále nepozerali na to isté, ale ma to baví. Kopkať si tu do podlahy. Pekne, ak to rastie. Takže ešte tieto tri bloky a potom nájdeme všetky tie ostatné framey. A ja ich vyplním vo skrine, jak som povedal. Toto isté budem robiť len trošku dlhšie. Tak, a teraz poďme si chcem naházať toto teda. Tak. Budeme tiež musieť odkopať. Či ich bude mať vôbec dosť. Ale tak... sa nám blíži zase večer, budem musieť si švihnúť. Tam je frame, alebo nie? Nope. No a viac ich nemám. Lebo mám? Mám. Ale ešte budem potrebovať tie fibre. Dobre, takže ideme ja pokračovať v tomto a vidíme sa, keď to budem mať snáď hotové. No, takže máme skoro ďalší deň, 4:40 ráno. A ja som dostával to, čo som chcel. To znamená... aha, nedostával. Mám strop. A to som úplne zabudol. A to nevadí. Som len takto naháďeme a si to potom dokončím. Fú, ale zdalo sa mi, že som to robil tak dlho, že... strop už mohol byť hotový. Trošku klaustrofóbiu tu budem mať asi. Nech tak na to pozerám. No, tak čo už. Je to trošku také zúžené.
No a pri tom spacáku sa ani chodiť poriadne nedá, ale nevadí, nevadí. Bude to len taká úvodná miestnosť a potom pôjdeme tu na dole, preto som tu nehal takéto dvere. Tam spravíme väčšie miestnosti. No ale poďme tento spacák si prehodíme nejak rozumnejšie. Sem a sem si dáme nejaké tie bedne a kde nájsť bedne, ale box toto potrebujeme nails na to. Inak na forge budeme potrebovať animal hide. To znamená, že budeme potrebovať uloviť zvieratá, ale problém bude v tom, že na animal hide budeme potrebovať nožík, ktorý nemáme. Čiže buď si vyrobíme túto... Sakra, shut up. Nepotrebujem ďalšie. Teda potrebujem, ale... Mám toho zvuku už akurát tak dosť. Alebo toto, bone sheath, ale na to potrebujeme large bone a tu takisto nemám. Že budeme potrebovať buď nájsť nejaké mesto, kde nájdeme nožík alebo nejakú budovu. Proste nožík potrebujeme a takisto keby sa podarilo nejakého zombíka alebo zo psov sú tuším tieto bony. Čiže pes by nebol zlý, nerad to hovorím, ale je to tak. Ďalšia vec, chcem si ukraftiť tú bedňu, ale jak sa to volalo, ma teraz ani za Boha nenapadne. Odchádza mi hlas, možno počujete trochu. Vidíte, forge. Všetko mám. Okrem tohto bellows a na ten bellows potrebujeme bellows, tak. Na to potrebujeme animal hide, ostatné tiež mám. To je vlastne ten fúker. Do tých starých pecí, čo sa tak fúkalo. Toto sa dá vyrobiť normálne. Tieto bedne by boli najlepšie, ale nemáme nails. Dajú sa vyrobiť? Nedajú. Čiže myslím, že secure, to je ono, áno. Vyrobme si 3. Poďme si ich takto sem, nejak... Abo dajme tak, jak poleta predtým. Tak? Jop. No. Odložme si sem. Do jedného rohu... ...veci na prežitie. Bloodbag. First aid kit. Sem do druhého nejaký ten materiál. Toto je na auto, teraz pomyslím. Nemal som aj baterku? Vyhodil som ju? Teda baterku. Motor? Si som ho vyhodil. Nevadí, sem si dáme jedlo. Počujem vonku zombíka. Nevadí, a tu si necháme niečo, toto vyšmaríme kukuricu, seeds, lump of coal, to sa bude potom hodiť, tento stone, necháme si takto, to budeme kraftiť ďalej, torch si zavesíme, toto, preč. Cooking pot si sem dám a takisto tieto to všetko si sem odložíme. Čo sem. Tak, teraz máme miesto v inventári. No, v budúcom dieli pôjdeme hľadať ten nožík.
Alebo poďme vyskúšať zabiť ešte zombíka, možno nám niečo padne. Ale tento diel už budeme pomaly ukončovať. Cože? Som tam netrafil, tuším. Trafil? Asi som trafil. Je divné. To by zdalo, že som netrafil. Wow! Voda. Voda dobrá. Sťažovať sa nebudem, ale... Moment, ešte ideme omlknúť tú vodu tam. Som vlastne chcel pozrieť ešte, že aká to je veľká mláka. Na kopca moc nejde behať. Ako na to pozerám. Oh. No tak. Neviem, či z tohto by som pil zrovna. No tak dajme tomu, že máme tu vodu. Hned nad barákom, v podstate. Barák máme tu, no ja som tam naházal hlinu na to, aby to bolo také trošku zakryté. No a tieto dvere tiež budeme musieť zmeniť časom. Určite. Viete čo, ešte posledné, čo dneska spravíme, vykopme si trošku hliny tu na zase. Máme, máme. A poďme to upraviť, ten vchod, trošku. Keď nás sem, tak asi to zastavím. Jop, sakra. Dobre, takto. To je fajn. Tak toto mi vyhovuje. A ešte tu nadajme. Aby to bolo rovnomerné. Dobre. Chcem nájde dať, lebo tu je rastlina. Tak. Počujem zombíka. Stačí, poďme ho zabiť. Headshot, mŕtvy. Sestričky s kramárov. A jeden veľký za nimi. Je mŕtva, je. A tiež. Tento není mŕtvy definitívne. Za nimi idú ďalší. Taká mini horda. Som nechcel, sakra. Ten ma odkopol. Chcel by to zbraň, fakt nejakú zbraň. Aby som sa aj obranil ten 7. deň. Budeme musieť ísť na prieskum okolia. V budúcom dieli. To je definitívne. Oh. Poď, umri. Sakra. Nemám nič u seba, kde je ten veľký? Som si tu spravil jamy zas. Alebo oni spravili. Každopádne by som to tu radšej nemal. Oh, ale nemám už línu, takže to je jedno. Sakra. Oh, shit. To bol headshot, ne? Au, som zastunovaný. Ne, nezabijem ma, prosím. Sakra. Som mŕtvy. Sakra.
Ten diel mohol skončiť dobre. A neskončí. To asi pre veci ešte. Zabijeme ho a ukončíme diel. Snaď. Kde mám tie veci? Tu sú. Hop. Bež. Luk. Tak je po ňom. Také jedlo, dokonca aj zmizol. Ešte vyberme tu na hniezda. No a tento diel môžeme zase ukončiť, takže na budúce pôjdeme možno pohľadať nejaké mesto. A budeme pokračovať v kopaní našej základne, toto ešte dorobím. No a ak sa vám video páčilo, zabudnite like, comment, subscribe alebo zdieľať video a vidíme sa pri pokračovaní zo 7 Days to Die. Majte sa!